Amen. Zachránilo nás dieťa. Slovo advent znamená príchod. Naša liturgia nás pozýva prežiť adventné obdobie v znamení prípravy na Kristov príchod. Advent. Adventný veniec a na ňom 4 sviece. Každá z nich čaká, kedy jej plamienok niekto zažije. Advent, čas čakania, pokánia a nádeje. Privítať Ježiška, narodeného v Betleheme. Ave Maria, milosti si plná. Ave Maria. Ave Maria, milosti si plná. Ave Maria, zdravá, krásna Pani anielská, Ty si jasná brana nebeská, čistá Panna, nádej sladká Božia Matka. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý Ti vnúkol myšlienku navštíviť príbuznú Alžbetu. Ty, Matka Božia, odveď